Ahojte, tu Salome, ja vás vítam pri dnešnom výklade, kde sa ideme pozrieť na môj typický výklad, ktorý vy už poznáte, a to je správa pre teba, čiže si vyložíme na ako keby so žiadnym zámerom. Môže sa to týkať jedného z vás, viacerých, to je jedno. Čo bude na tomto výklade možno trošku iné je, že opäť dávam teda možnosť zapojiť sa v komentároch, dvoch z vás vyberiem, ktorým odpoviem v e-maili na jeho otázku. A teda ešte vám chcem pripomenúť, že buď dnes alebo zajtra natočím video o tom, čo som pre vás nachystala. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo som na tom pracovala dlho na tej myšlienke a nevedela som úplne, ako to možno poňať. Čiže dúfam, že sa vám to bude páčiť. A teda pokiaľ nemáte ešte odber, tak ho samozrejme hoďte, aby vám neušlo žiadne video, žiadna informácia. Taktiež dávam do povedomia to, že vraciam opäť ročný výklad, lebo teraz som ho nejakú dobu nerobila. A tým, že tento mesiac je Valentín, tak na celý február, teda až do konca februára, je na ňo zľava, čiže si ho máte možnosť objednať za lacnejšie. Ale samozrejme mám obmedzenú kapacitu na tieto výklady, lebo sú naozaj veľmi náročné a častokrát trvajú aj hodinu tento výklad, takže poprosila by som naozaj, že si to nenechávať na poslednú nejakú chvíľu, lebo je možné, že už sa vám neujde miesto. Čiže keď vieš, že ho chceš, tak naozaj sa ozví čo najskôr. A teda budem držať palce každému, kto sa zapojí do súťaže o otázku. A už tieto také súťaže a podobné veci budú prebiehať úplne inak, ale to všetko sa dozviete vo videu. Takže tento výklad je kolektívny, nie je možné, aby rezonoval s každým, to proste nejde, vy to viete. A ideme sa pozrieť, kto má čo momentálne vedieť. OK. Tieto karty. Ale keď dneska chcete, ináč ma napadlo, že keď chcete dneska už vedieť tú informáciu, že ste veľmi zvedaví, tak keď na videu, keď ho dám von, bude do večera, teda do večera myslím do nejaké 9. alebo tak 200 lajkov, tak to naozaj, že sa hecnem a natočím to. Napriek tomu, že ešte nejaké veci dnes potrebujem, osobné výklady a tak natočím vám aj to video. A opäť sú ešte k dispozícii kurzy tarotu pod mojim vedením, hej, aby ste vedeli, kebyže máte záujem. OK, tak ideme sa na to pozrieť, ja si len skontrolujem, jak je to vidieť, lebo mám teda nový statív, tak nie som ešte na to úplne zvyknutá. No. Dobre, čiže človeka, počkajte, ja si možno, že vyložím si ešte z týchto kariet. Február. Čiže môže sa to kľudne týkať tohto obdobia, čiže mesiacu februára, ak
ako takého, alebo sa to môže týkať osoby, ktorá je narodená práve v tomto znamení. Dobre. Ja tu vidím, že tu niekto momentálne stojí pred ťažkým rozhodnutím, ako sa zachovať. Lebo bojujete tu proti niečomu, čomu možno veríte, niečo, čo cítite a bojujete po takom tom, nechcem povedať proti akože rozumu ako takému, ale skôr tá vidina nejakého úspechu, že vy máte v hlave obrovský úspech, že viete dosiahnuť, ale brzdí vaše srdce, ktoré proste ako keby vám snaží povedať, že je to inak lepšie, že možno, ja neviem, máte ísť na to inak, alebo možno, že sa vôbec nemáte nad týmto zaoberať. Skrátka je tu niekto, kto momentálne čelí obrovskej dileme. Lebo vy máte šancu ako keby dosiahnuť úspech, ale ja to vnímam ako niečo, kedy budete musieť potlačiť svoje vlastné city alebo to, čo vám vraví intuícia. A vy neviete, ako narobiť s touto situáciou. Môže sa samozrejme jednať o lásku, môže sa jednať o čokoľvek, ideme sa pozrieť ďalej na výklad, čo nám vraví. OK, to, pred čím čelíte, je to, že ako keby môže sa to týkať samozrejme práce, nejakého vašeho osobného rozvoju, možno aj milostného života kľudne. Je tu cieľ, ktorý vy už ste veľmi dlho chceli dosiahnuť, prešli ste kus cesty, aby ste sa k tomu dostali a je to niečo, po čom vy veľmi túžite. Naozaj, že to je niečo, čo ste si možno že vysnívali, niečo, čo ste si vymanifestovali, lenže teraz stojíte pred tou otázkou, či to spraviť, napriek tomu, že vy viete, že možno nejakí ľudia zostanú sklamaní, že niekomu aj ublížite, možno ublížite samej sebe, možno, že akoby tá energia toho, nemám pocit, že to je taká nejaká úplne že deštruktívna, ale ako keby tam ide o nejaké sklamanie, o niečo, kedy môžete naozaj že buď sklamať niekoho z vašich blízkych, prípadne tú bolesť budete nie sama v sebe, ale prinesie vám to do života, ak by ste sa samozrejme rozhodli, že idete potom nejakú dávku, povedzme, kľudu, ktorú ste chceli alebo chcela. Poviem vám príklad. Napríklad rozhodujete sa, že zoberiete veľmi dobre platenú prácu v zahraničí a nie ste o tom presvedčená a vaše srdce je tu. Ale vy viete, že kebyže tam odídete, tak vám je dobré, máte stabilitu a tak ďalej, ale zároveň viete, že, a hlavne teda pokiaľ vám tá intuícia vraví, že to nie je správne, tak toto môže byť situácia, kedy bojujete. Dobre. Máme tu voz diabla, 6 mincí a zamilovaných, nádherná karta. Čiže vidíme naozaj, že sa jedná o nejaký posun alebo cestu. Kľudne to môže byť vaša samozrejme životná cesta, ktorá je sprevádzaná mnohými pokušeniami, ktoré môžu vyzerať aj tak, že napríklad niekto z vašich známych vás odhovára alebo prehovára práve na to, aby ste to vzali. Proste môžete mať rôzne momentálne skúšky v tom živote. Prípadne môže sa vám nedariť na v nejakom úseku vášho života, ale všetko ako keby sú také tie skúšky, že či si vôbec zaslúžite možno nejaké to pomyselné šťastie, alebo či si zaslúžite... Ja keď pozerám na týchto dvoch ľudí, na tú babičku a detka, tak ma to tak zaujalo, lebo ako keby nevidím v tom len lásku, samozrejme, ale je to taká tá oddanosť, vernosť a takéto pochopenie toho druhého. Čiže môže sa jednať kľudne aj o niečo takéto, že viete, že možno, alebo cítite, že niečo pre vás nie je dobré, ale zároveň to chcete. Ale čo tu vidíme, alebo teda v tejto karte hlavne, je to, že vy ste človek, čo má naozaj srdce na správnom mieste a je pre vás veľká pravdepodobnosť, že práve srdce nakoniec rozhodne, že môžu tam byť v hre hociaké peniaze, hociaký úspech, ale
pravdepodobne sa rozhodnete na základe vášho srdca. Ale pozriem sa ďalej, pozriem sa, že čo to pre vás znamená, čo má byť pre vás ten odkaz v dnešnom videu. Čo má byť to dôležité? Neuveriteľné. V prvom rade, ako keby vy už ste rozhodnutá, možno, že podniknúť nejaké kroky, alebo niečo možno, že vyskúšať, alebo budete onedlho robiť nejaký krok, hej, ktorý možno, že teraz ani neviete, ale proste vidím tu niekoho, kto robí nejaký už krok. Je to niečo veľmi náhle a môže to do určitej miery otriasť vami, prípadne možno, že vašim nejakým vzťahom, vašou prácou. Pardon. A ešte mám stále hlas príšerný. Čo tu vnímam, čo tu z toho dosť ako keby cítim, je to, že vy sa rozhodnete správne, ale pre niekoho to bude ako keby veľmi smutné. Mne to pripadá ako muž, ktorý napríklad teraz, poviem, má rodinu a vy sa rozhodnete, že nechcete pokračovať v žiadnom romániku a jeho to síce zničí, ale vy spravíte dobrú vec a vás to v živote posunie oveľa ďalej, ako by ste si vedela predstaviť. Prípadne v robote to môže byť to, že sa vám núkalo nejaké miesto, vy to odmietnete a ten niekto, kto je nad vami, možno, že bude mať zlosť, bude možno, že zničený z toho, z nejakého dôvodu, ale vás to posunie. A to je presne to, čo vám malo byť povedané, že nebojte sa urobiť to rozhodnutie na základe vašej intuície, aj keď vás rozum presvedča o niečom inom, lebo vy z toho aj tak vidíte ako ten, ktorý v konečnom dôsledku bude spokojný. To, že bude nespokojný niekto iný, je to, poviem, naozaj, že veľmi napriamo. V tomto prípade sa neobzerajte po iných ľuďoch, ale sústredite sa naozaj na seba, na vaše šťastie. Nezáleží na tom, že niekomu ublížite tým, že sa rozhodnete podľa toho, čo cítite. Urobte to tak. Proste na vás záleží. Takže to je posolstvo dnešného výkladu. Ja vám samozrejme držím palce a nech sa vám darí. Samozrejme, pokiaľ ma chcete podporiť, tak like, odber, koment a komentom sa teraz zapájate aj teda do losovania. Držím palce, majte sa.